díky moc všetkým, že sme sa vlastne mohli stretnúť dnes. Ja ďakujem za pozvanie. Je za nami to úplne. A chcel by som sa vlastne prvú vec spýtať, tvoj román, tvoja knižka Vírsky pršínák sa dostala na prvé priečky v parádach knižných. A hlavne, čo som pozeral taktiež knihu Pectvo Martínez, ktoré gro, vlastne ako som si všimol tvojho predaja, je tam vlastne, a by som sa spýtal takto, ako hodnotili tvoju prvú knihu čitatelia z takého čitateľského pohľadu? Nemala som ani jednu zápornú recenziu. Napriek tomu, že som prišla na knižný trh v pokročilom veku a písala som, nemyslím, že prvá kniha mala nejakú literárnu hodnotu, myslím, že som oslovila viac otvorenosťou, úprimnosťou, čestnosťou a myslím, že čitateľ to rozozná. Lebo každé slovo má odkazovať na nejaký pocit, nielen na informáciu. A ja som skutočne nefiltrovala slová nejako servilne. Nie je to submisívna kniha. Myslím, že som sa zachovala voči čitateľovi čestne a myslím, že toto bolo ocenené čitateľmi. Aj predajnosťou. Chcel by som sa ťa ešte spýtať, momentálne vyšla tvoja nová kniha. Spýtam sa ťa hlavne, prvá vec, ktorá upúta človeka, je názov Planisko. Ak mi môžeš povedať, prečo vlastne tento názov knihy, ktorý je dosť, myslím, silný, ktorý určite samo sebe čitateľa vie osloviť, prečo práve tento názov a hlavne nezvyklý pre možno niektorých jazykovedcov. Dobrá otázka, ďakujem. Planisko je také dvojvýznamové slovo. V prvom rade planisko je neúrodná pôda a potom planisko je dobšinský výraz pre zlé dieťa, ty planisko. A obidva tieto významy sú dominantné v obsahu knihy. Je to príbeh malého dievčatka, siroty, ktorá sama sa orientuje vo svete, nikto ju nevychováva, hierarchiu hodnôt si vytvára sama na základe pokusu, omylu, chyba, oprava a z toho dievčatka sa stane úspešná právnička. A znova musím povedať, tá kniha je vlastne taký strhujúci, drsný príbeh. Je to tvrdé, ba dokonca počula som jedna čitateľka, ktorá to už prečítala, že je to čistý masaker. Takto sa vyjadrila prvoplánovo. Povedala by som, že to, čo som povedala o tejto knihe, môže vyznieť, že je to skeptická alebo depresívna kniha, ale naopak, je to živý príbeh a dokonca by som povedala, že je to návod, ako prežiť bez rodičov a bez peňazí. A bez morálnych hodnôt a pritom zachovať si kredit, lebo tá Žofka, tá hlavná postava, v každej situácii sa zachová čestne a napriek tomu, že bola planiskom, bola vlastne najlepšia. Stačí taká odpoveď? Pravda, že ja som práve unesený výborne. A čo sa týka práve Žofky v tvojej knihe, sám viem, že si úspešnou ženou, ktorá si mnohé preskakala, mnohé prešla. Stotožňuješ sa s postavou Žofky, alebo teda je do určitej miery postava Žofky biografická? Áno, je 100% autobiografická. Veľa som vypustila, ale nič som si nevymyslela. A povedala by som, že dosiahla som všetko, čo som chcela. Keby som dnes nebola tam, kde som, tak by som tú knihu nemala morálne právo napísať.
Lebo o svojich neúspechoch ja by som nešla písať, o svojich zlyhaniach. Chcela som byť bohatá, a som relatívne bohatá. Chcela som byť právničkou a som právničkou. Chcela som byť spisovateľkou a som spisovateľkou. Len ako píšem v tej knihe, sirota sa nikdy nenaučí, nepozná význam slova my. Vždy hrá za seba. A jediný môj neúspech, ja teda nepokladám to za neúspech, to slovo ja je vlastne, predznamenáva, že kompromis nepripúšťam. A preto som 3-krát rozvedená. Ale nepokladám to za zlyhanie. Keď v televízii ide futbal alebo hokej, tak si hovorím, nevadí, že som 3-krát rozvedená, len keď som rozvedená. Lebo si môžem prepnúť na sex v meste. Má to určite aj svoje výhody. Števka, ešte ma napadá jedna vec práve, čo sa týka tvojej novej knihy. Je hlavne spätá s Dobšinou. Nachádzal som v nej, sám som, síce priznám sa, bohužiaľ nepodarilo sa mi ju celú ešte prečítať. Stále stojím v polovici, na čo som preto si ku mne taký milý ešte stále. Som naštvaný na seba, že som ešte nestihol. Ale nachádzam tam miesta, jednak prírodné z Dobšinej. Taktiež tam nachádzam ľudí z Dobšinej. Síce mnoho čitateľov možno nespozná pôvodne, ale tí ľudia sú mi prosto známi. A viem, kto sú. Neviem, nejaké reakcie si už na to získala? Áno. Nejaké postrehy? Áno. Jedna mladá dáma, ktorá prečítala už knihu, ktorá to stihla, mi povedala, robiť krst tejto knihy v Dobšinej, ty teda máš odvahu. V tlame levovej. Pretože každá postava v tej knihe je reálna, len meno som trošku obmenila. Napríklad Geško, ktorému som knihu venovala, na prvej strane je napísané s pokorou a úctou venujem pánovi učiteľovi Jánovi Geškovi, ktorého si nesmierne vážim, tak v knihe vystupuje pod menom Geškovič. Alebo jedna postava sa volá Dubovský a jeho skutočné meno je tiež Strom. Takže ako Dobšinčan sa dovtípi a určite spozná každého. Ďalej, ja som sa ťa chcel ešte spýtať jednu vec. Zatiaľ, čo sa týka Dobšinej samotnej, viem, že v niektorých prípadoch máš na Dobšinu veľmi pekné spomienky, z iných krtké. Ako sa vyrovnávaš momentálne snáď možno s tým, že si práve v tej Dobšine a ako ju vnímaš z toho pohľadu, myslím, človeka, ktorý pozná jednak pomery, ale jednak vidí, v akom stave je, dajme tomu celé toto mesto momentálne. No, mesto prešlo radikálnymi zmenami, odkedy ja som tu žila, ja už 35 rokov nie som Dobšinčanka, ale Dobšina je pre mňa ako zlá matka, ale aj zlú matku dieťa miluje. A zlej matke až do konca života chce to dieťa dokazovať, že je dobré. A potrebuje to stále demonštrovať, že je dobré. A včera, ten moment, keď som stála na javisku a krstila som moju knihu Planisko z prostredia Dobšinej, tak to bol ďalší dôkaz. Dobšina, milujem ťa, pozri sa, napísala som knihu, som dobrá a som úspešná a som spisovateľka. Ale stále ešte necítim, že by Dobšina mňa milovala tak, ako ja milujem ju. Ak by som teraz zašiel trošku inde, práve k obsahu knihy.
Na prvých stranách vlastne sa človek, čitateľ vlastne dočíta, že sa jedná vlastne o žensku a o jej rodinu, ktorá je viac menej dosť, ako by som to povedal, odmietavá. V určitom slova zmysle voči nej. Nie je možno až tak, sa správne vyjadril, nestará sa tak o nej možno, ako by mala. Keď by som to zhrnul asi tak, potom ženská vyrastie a do toho pubertálneho veku napíše jeden román. A ten román sa tak trošku nestretne s pochopením. Vedela by si mi o tom niečo povedať? Áno, veľmi rada. V puberte som bola plná otázok, na ktoré mi nikto nechcel dať odpoveď. A rozhodla som sa napísať román. Bola to vlastne forma autoterapie. Mal 315 strán a volal sa Návratník Barlán. A ja som ten román dala učiteľke slovenčiny svoje, teda profesorke na gymnáziu som ho dala. A potom som nedočkavo čakala, čo mi na to povie. Očakávala som všelijaké reakcie. Dokonca ešte, kým ho čítala, tak som zvažovala, to som mohla napísať inak, toto už by som dnes napísala lepšie. A netrpezlivo som čakala na jej reakciu. A v pondelok ráno ma zavolal riaditeľ gymnázia aj s tou dotyčnou profesorkou. No a urobili so mnou dlhý rozhovor, umravňovali ma, vysvetľovali mi, že som vlastne porušila školský poriadok. A výsledkom tohto pohovoru bol návrh na trojku schovania a tú trojku schovania som aj dostala. A potom účinok tej trojky schovania bol taký, že ja som si v kultúrnom dome zapálila cigaretu a všetci ma upozorňovali, že neveď však tu ako tá čašnička, ona donáša profesorom. Oni sa to dozvedia. A ja som povedala, čo mi urobia, dajú mi štvorku schovania. Takže takýto účinok bol tohto opatrenia, tej trojky schovania, takže som im učila. A napriek týmto skutočnostiam si vlastne napísali práve, že skôr by som povedal, že si sa znovu našla. Po 35 rokoch, ale. A to nie je skoro. A práve preto som sa tak chcel spýtať, kde máš pokračovanie sestry? Áno, už je takmer napísaný. Keď som mala 50 rokov, tak som odišla, som rezignovala na svoju právnickú prax a odišla som do zahraničia. A som si povedala, že lepšie je v 50-ke začínať, ako v 50-ke končiť. Potom som sa vrátila zo zahraničia a som si povedala, lepšie je v 55-ke začínať, ako v 55-ke končiť. Napísala som prvú knihu, druhú knihu a založila som si vlastné vydavateľstvo. Takže moja tretia kniha vyjde v mojom vydavateľstve, vydavateľstvo Števa, stevapress.sk. A knihu chcem vydať pravdepodobne v novembri na predvianočný trh. A bude to znova z prostredia Dobšinej, ktorá už bude o tom, ako som... Ja som si dokonca dovolila prespať sa. Teda Žofka si dovolila v tej situácii, v akej bola, otehotnieť a mať nemanželské dieťa a vychovať z neho zase je to silný príbeh o tom, ako ťažko žila a ako ťažko vychovala to dieťa, z ktorého urobila veľmi úspešného manažera, ktorý dnes je veľmi úspešný manažer na Wall Street v New Yorku a je z neho Američan. Števka, ja žasnem, ja som si chcel, že mi neodpovieš. Popravde na túto otázku. Skutočne, lebo
čo by som ešte snad dodal? Predsa len, práve k tvojej osobe. A ako si spomenula, si právnička. Môžeš mi vlastne povedať, kedy bol taký ten prvotný taký impuls stať sa právničkou a ísť na právo, alebo tam sa to spomína vlastne aj v knihe ide o čitateľov. Áno. Keď som vyrastala ako sirota, tak sa mi nedostávalo spravodlivosti, alebo ja som žila v domnení, že svet je nespravodlivý voči mne. A ja som začala veriť, to bolo moje náboženstvo, že keď budem právničkou, tak ja si tú spravodlivosť potom zjednám. Bola to určitá záruka do budúcnosti. Preto som sa chcela stať právničkou. Žiadne ideály som nemala. Dokonca si myslím, že žiaden právnik nerobí svoju prácu rád. Lekár verím, že robí rád. Maliar verím, ale nemyslím, že by právnik, to je môj názor, možno sú šťastní právnici, ktorých uspokojuje právnická prax. Mne vyšlo o to, aby ja som si zjednala spravodlivosť, aby som na to mala páky. O to vyšlo. Ale jedného dňa som si uvedomila, že vlastne nechcem byť právničkou. A že nenechám si pokaziť život tým, že som právnička. A chcela som to zmeniť. A zmenila som to. Áno, ďakujem. Úspešne. Skutočne musím povedať. Števka, ja ti ďakujem. Nebudem ťa mučiť ďalej. Ja veľmi pekne ďakujem.